Pátranie po hlavnom protagonistovi nebolo spočiatku také jednoduché. S kapocnou na hlave a v malom rozlíšení ho po niektorí z okolia ani nespoznali. Mladíka s kapucou na hlave napokon spoznali ľudia v Jarovnici a jazdu na kapote auta považuje za recesiu. Z ničeho nič ma napadlo, tak sme... Tak to ako vnímaš tornáda? Tornádo berem, že všetko v pohode bolo. Ale tornádo bolo isto na piču. Čo poviete? Čo? Si piči, ako si tam. Ty? Do ktoré... Dámy a pánové, tady jde o typa s titulem Retarda. Výrodní detox je to legenda. Zápisky z kroniky, co tečnem a letím se podělit s příběhama. Jo, kámo, jsem největší retard. Včera jsem si místo cíga zapál pár petard. Jo, Čo ti je papaja? Robíme kýrny cudak. Kámo, bere bole čindáru, ale som veľmi piča vina, skôr nás jeba. kámo, jsem největší letoš. Šel jsem kolem lešení a spadl na mě cigoš. A ani nevím proč, když jsem šel v jiný skoš. Byl jsem zneužitej, byl to listonoš. Kámo, jsem největší letoš. Vlastně mám nevím na což. Když ani na dětském střídání no neumím sebe lidi nebyly nevyvácený zuby. Kámo, jsem největší letár. Amatér bez spásí, neviděl jsem retardér. Vystoupil jsem ze jízdy, předem sklem, přímo na zem. Lepo vrecku, kľúči všetko. A svojte by si povedal. Ty skurujte. Nosil jsem jim vždy vzorky moči. Věděli, co si se mnou měli počít. Dali mě pryči tyčí. A prej jsem tomu taky idiot. Spodňáry jsou od toho, aby se nosili ve spod. Bulava primitív sedlák, vyjebaná nula. Som škardý cigán, osraná bula. Som najväčší pozer a newyorský neger. Som najtrapnejší, tak sa z toho prebe. Môj rap robím výhradne iba pre deti. Ja hrám sa na gangstra, po preveti. 5 hodín. Teraz ponúkam Aurel, bola moja typická póza. Daj si ju do vitrny, sprostá koza. Milujem bižu a lacné šperky. Šiltovky, rucaky a drsné kerky. Som anonym a vyjebaný nickname. Neviem repovať, to ruka tu zmizne. Sme najhoršia repová mŕtva kapela. Naše koncerty vôbec nesú a za veľa som odpad. A vím iba pičovať kokot. Piča. Poďme spolu repovať, každé slova, to je jediné čo vím. Nič inteligentné ti asi nepovím. Kontrafakt, to sú tí chlapci z Pieša. Som chudobný, zajebaný, malo mešťan. Tak preto všetci doma, vy vyjebané ringle. Som zúfalý chudák, teraz to vyjde. Sme úplne na piču a tak sa nám to ľúbi. Nemáme ani haliera. Svetské svetlo, nikto nás nezastaví. Nikdy a nikto diváka brácho. Mier. Jazdím na sedmičkovej motokáre. Egoritmus Anis, to sú tí lúzery. Robíme to iba pre slavu, lebo sme pozery. Som prehonený honsi, drak, trpem na kontrafakt. Táto skupina je mimo, jeden sa nájde. Jak som mohol takto stroskotať, pýtam sa postýkrát, že deka... DJ Winch. Moja závislosť jede závislosť, moja závislosť jede závislosť, moja závislosť jede závislosť, k tomu zo pár návykov, ale nemám. Moja závislosť jede závislosť, moja závislosť jede závislosť, moja závislosť jede závislosť, k tomu zo pár návykov, ale nemám. Rozbitý ksík, jak nátoha, rozbitý beat z vrát záchoda, obitý sík, to je nič, zvyk a vzniká si tak polovice národa. To, že rapujeme, není náhoda. Minimálne na to právo mám, a to právo mám na to, aby som sa neschoval, alebo stal jak hora, z popola jak Slovák, prázdnin krajinou, za nami sa blízka, party nad Tatrou, repu kolíska, mesto za dedinou, precíť zblízka, zastávka Praha, hoci je freestyle, každý z nás len hľadá úspech a vnútri len čaká na pozvanie. Idem z bytu, mám tvar z bytu, čakám na odvoz. Čakám na odvoz. Niekto zvoní, asi oni, že neponáhľaj moc. Niekto zvoní. Čakám na
len tak sa flákam blbsky rátom na prstoch. I can lay it, tak sa smejem, teším sa na noc. Je tu Nix, je tu Joffrey, s nami vezeme sa po lese a tomu veržené sami zadu sedia 2-3 čmochliny. Tom bordeli dobre sa rozbili. Zabudli sme na rodiny, hodiny a špinavé pládlo. Ideme do špiny, potom ho pereme a pereme a pereme a pereme a pereme a vypereme od viny. No tak mi povedz, kam mám ísť. To klube plnom jo, pošlem ti správu, sľubujem, že ti už nikdy nenapíšem list. SMS-ky plné chyb, dávaj si bacha na i. Červeno-černé Marlboro neskoro pochopil, že nemá kam ísť, aj tak je ký. Idem z bytu, mám tvár z bytu, čakám na odvoz. Čakám na odvoz. Rozpička je toto. To skoro je to pičovina. Čakám len tak sa flákam blbsky rátom na prstoch. I can lay it, tak sa smejem, teším sa na tak potom to zasa chcú, lebo oni nevedia, hej, moja partia, my sme veľkí typci, vytvárame byty a divoké mixy, my sme z Jarovnic a to je malá diera, máme tu DG Show a jej veľká sféra a musí to tak byť a tak to aj zostane a nikto to nezmení, lebo Boh to má už v pláne. My sme taká čudná, zvláštna dedina, nikto to nezmení, lebo my sme kurvy a svinia. Jedna to stačí, stačí. Chceme jesť špagety so Stačí. Nikto mi nemôže vyčítať. Quando adesso già lei se prima se si girato con spenis Naravno se dari živote vlastne Díky, kamo. Co? Svinia piču dala mne kolbasy. Díky, kamo. A dali? To najlepšie ľudské. Zdravíčka, čistička, všade, že by ste sebe byli. Tak. Díky moc. Všetko najlepšie, veľa vyhraných súbojov, ešte veľa nevidých súbov, polamaných kostov, jak se varí. Takže tak, vedete sa. Díky, Domino. Díky. Robi.